Ahojte priatelia, dnes tu stojíme s Maruškou našou, pretože vám chceme povedať niečo o našom chystanom Majálese. V našom spoločenstve sa veľa slúži a mnohokrát sa možno cítime z toho aj taký vyčerpaný alebo unavený a tak nám skrsla myšlienka, že by sme mohli urobiť takú skvelú zábavu, tzv. Majáles, ktorý teraz bude prvýkrát a veľmi sa teším z toho, že sa z toho ujali takíto skvelí a oddaní ľudia, ktorí to celé zorganizovali a Maruška vám povie, čo všetko vás tam čaká, lebo je to naozaj skvelé pripravený program. Takže Maruška, povedz niečo našim. Tak ahojte priatelia, tí, ktorí máte radi ľudovú hudbu, ale aj ľudové tradície. Tento náš prvý martinovský Majález sa uskutoční 13. mája 2017 v sobotu so začiatkom o 15. hodine. Začíname svetou omšou v Univerzitnom pastoračnom centre v Bratislave v Kaplnke a odtiaľ sa o 16. hodine presunieme do veľkej sály, do UPCčka, ktorú určite všetci dobre poznáte. Čaká vás veľmi bohatý program, môžete sa tešiť na živú cymbalovú hudbu, ktorá k nám príde priamo z Moravy a bude nám vyhrávať počas celého večera. Ďalej máme pripravenú školu ľudového tanca, kde nám profesionálni folkloristi ukážu základné kroky tanečného tanca. Ďalej je pripravená tombola, detský kútik, fotostena, rôzne ľudové súťaže. Máme pripravenú, budeme stavať aj máj napríklad. A taktiež aj máme niečo aj na obživu v podobe 2 večier a taktiež bude niečo dobré aj na pitivo. Takže určite neváhajte a príďte. Tak. Čo sa týka, prepáč Edy, čo sa týka ešte príchodného, ako sa to v našej ľudovej folklórnej reči hovorí, čiže vstupného, platí sa 20 eur na osobu s tým, že deti do 14 rokov platia polovičnú sumu a deti nad 15 rokov majú v podstate tiež celú sumu, čiže 20 eur. Ešte pripomínam, že akékoľvek folklórne kroje alebo folklórne doplnky sú veľmi vítané a budeme veľmi radi, ak prídete oblečení vo folklórnom oblečení, alebo už čo sa týka stušiek, klobúkov, korálov a všeličoho možného. Vôbec si nerobte starosti v nejakých drahých róbach alebo v oblekoch. Oblečte sa do toho, v čom sa budete cítiť pohodlne a v čom sa vám bude najlepšie tancovať. A aby som povedala všetko, samozrejme gazdinky si môžu priniesť napečené chutné koláče, ktoré potom zaradíme do súťaže o najlepší koláč Majálesu. No a ak nemáte partnera alebo partnerku, s ktorou by ste išli na Majález, určite neváhajte, pretože tam bude dostatočný počet či už mladých dievčat alebo mladých chlapcov. A keď neviete tancovať, tak si tiež nerobte starosti, pretože na našej škole tanca sa naučíte základné kroky, ktoré vám k tomu pomôžu. Takže ak chcete prežiť príjemný majový večer v duchu folklóru a tradícií, tak určite neváhajte a príďte. No, vyzerá to, Maruška, výborne, ten program je úplne nabombovaný, aj pohostinstvo tam, čiže hostina tam bude veľká, ako vidím. Ja už by som na záver len pridal, že toto nie je zoznamka. Má to byť naozaj skvelá zábava a preto nemajte predtým žiadne predsudky ani nič podobné. Nemusíte sa obávať, že by vás tam niekto balil alebo a tak ďalej, ale máme sa naozaj ako bratia a sestry skvelo zabaviť. Preto toto je celý úmysel celej tejto akcie. Ja som rád, že takto skvelo ste to pripravili. Pozývam vás tam, poďme sa spolu zabaviť, poďme spolu osláviť všetky tie úžasné veci, ktoré nám Pán v službe dáva a poďme mu za to aj takýmto spôsobom poďakovať. Verím tomu, že tam bude s nami a že bude sa tešiť z tejto zábavy s nami. Ďakujem. A Edy, určite prídeš aj ty. Ja určite prídem podporiť nejakým folklórnym tancom. Ja som chodil 2 týždne, takže niečo vám tam predvediem. Takže tešíme sa na vás. A ja ešte dodám, že viac informácií a taktiež prihlasovanie nájdete na našej facebookovskej stránke Martin Domský Majález 2017. Tešíme sa na vás. Tešíme sa na vás, prídite.